Dnes vám predstavím nový spacák Giant Fishing Deluxe 4 Season. Haha, krása. Jedná sa v podstate o jednoduchý, ale veľmi kvalitný spacák od značky Giant Fishing z veľmi príjemného, jemne vodeodolného materiálu. Vo vnútri sa nachádza úplne nádherný, príjemný a hrejivý fleece. Výhodou tohto spacáku za mňa je prekrytie až úplne cez hlavu a prekrytie zipsov, jak z vonkajšej strany, tak z vnútornej strany. Čiže vo vnútri budete mať o to viacej teplejšie, lebo vďaka tomu sa cez tie chránené zipsy nedostane teplý vzduch von a studený dnu. Zo spodnej strany je ešte upevňovací pás na spacák, aby sa vám nezošmikoval do strán. A z vrchu a zo spodu si ho natiahnete ako ponožku na novožku. V hornej časti máte také klipy, ktoré si pripnete na zips, tým pádom sa vám z tej strany, z ktorej nebudete chcieť vyskakovať, nebude zip rozchádzať a spacák ostane navždy zapnutý. Dámy a páni, Deluxe 4S. Majte sa krásne. A na záver vám ukážem ešte malý tip alebo návod, ako správne odložiť tento spacák do púzdra. Spacák si preložíme na polovicu. Tak a najdôležitejší moment je proste začiatok. Úplne si to do malého klbka tak natvrdo začnete stáčať. A keď to dobre začnete, že od začiatku je malé klbko, tak máte vyhraté. Niekto môže nadávať, že sa vyrábajú malé púzdra. Nehovorím, že to nevadí ani mne, ale keď to dáte takto do menšieho púzdra, vo vašom aute to bude zaberať menej miesta a máte tam viacej priestoru na iné veci. Takže takto si už ho len tam pekne dopcháme nakoniec. A spacák Deluxe 4S je zbalený. Vôbec to nebolelo, nenadával som. Úplne jednoduché. Dôležité je začať. Tak ahoj.